Spoločnosť Sekar pôsobí na trhu od roku 1992. Máme 6 pobočiek na Slovensku a poskytujeme bezpečnostné, technické a detektívne služby. So spoločnosťou CDS sme začali spolupracovať pred 7 rokmi a v rámci analýzy trhu sme hľadali spoločnosť, ktorá nám poskytne kompletný CRM systém pre našich zákazníkov s podporou viacerých jazykov a tiež multiplatformové pripojenie do ich platformy. Mali sme rôzne databázové systémy, niektoré informácie o klientoch boli priamo v Exceloch, niektoré boli v SQL systémoch a potrebovali sme vytvoriť dátový trh, ktorý bude centralizovaný a z ktorého budú všetky ostatné naše servery čerpať informácie. CDS splnil naše požiadavky. Po tejto dlhoročnej spolupráci sme s ním spokojní. Najfrekventovanejšie využívame modul požiadaviek a tiež CMDB, sú to vlastne databázové systémy, ktoré si každá firma vie priamo nastaviť pre svoje účely. Takisto vie implementovať vlastný workflow do celej platformy. Riešenie CDS nám poskytuje flexibilnú pracovnú dobu pre našich zamestnancov s možnosťou práce z domu. Takisto nám poskytuje komplexné prehľady pre manažment firmy bez toho, aby sme robili nejaký reporting na mieru pre nich. Riešenie CDS nám poskytuje kompletný support pre svoje produkty, či už v pracovnej dobe alebo mimo pracovnej doby. Komunikácia s supportom je veľmi rýchla, jednotná a veľmi priamočiara. CDS by sme odporúčali pre všetky malé, stredné, ale aj veľké podniky, ktoré komunikujú aktívne so zákazníkom a chcú, aby zákazník bol spokojný. Riešenie CDS nám prináša nižšie prevádzkové náklady a ako pridaná hodnota je spokojnosť našich zákazníkov.